sobotu večer sa opäť budeme smiať. Obidve nohy pred seba, Tomášku, a vydržte vo vzduchu. S novými zábavnými hrami. Ja som prišiel k maďarskej veštici, pane Bože, už zase viete. Aj novými hostiami. Dobrý deň. Dokážu napodobniť čokoľvek. Traktor. A porazia aj judistu. Hodíme. Vedomosťami. Akoby hrách. Na stenu. Bavte sa naplno s novou show. Á, vyskakovacie rivetky. Možné je všetko. V sobotu o 20:30 na Markíze.